Takže čaute ľudia, ja vás vítam u mojho ďalšieho videa. Dlho sme sa nevideli, bol som chorý zase. A rozpamätal som sa z toho dlho, takže, ale som tu znova späť a budem natáčať pravidelnejšie. Nezabudnite dať like a odber a my ideme na to. Nejdeme hrať party games, ale zahráme si dropper, pretože ten sme dlho nehrali. Už sa tu napájajú ľudia a vlastne mám vojtnúť mapu, takže dáme si Balloons. Ocean je finálna mapa. To bude trošičku ťažké, alebo neviem, ja si to milím Atlantis a Ocean, ale Ocean je podľa mňa tá ťažká. Lebo Atlantis? Neviem. Teraz, minečku, ja som nedal mushroom. No, teraz ho dám, nice. A že som sa polepšil, teda co? Revin. Jo, toto je ľahké celkom. Keď máte dobrý render resistance. OK. A toto, hej, toto. A no, toto je najhoršia mapa. Toto je najťažšie. Áno, ja že tu je náš koniec, ale my sme to dali. No, Ocean, pravda, to je hrozné. To sa nedá nikto snad na svete. Ja som to dal, kámo, som tretí. Haló! Jak to? Oh my gosh, ja som to dal. To si zaslúži dať like a odber. Toto je snáď prvýkrát, čo som dal mapu Ocean a ja som hovoril, že som sa polepšil. Ideme sa pozrieť na poslednú mapu, kámo. Balloons. Kámo, to tak je jeden typek, kámo, on stále padá. Co to děláš, kámo? Haló? No máš redstone, áno. No a už game over. GG. Napíšem GG. Dobre, GG. Plus 10 karma. Na čo karma? Aká karma? OK. Ďalšia hra. Vojtujem. Bebekuje. Butterflies. Birdcage. Sice to bude ťažšie, ale Iris nikto nechce, asi tak poviem. Takže počkáme. Máme 20 sekúnd, takže medzi tým dajte like a odber, prosím, fakt mi to pomôže. Chceme dať 100 odberateľov do konca tohto roka, takže bol by som veľmi rád za odber. A my môžeme ísť na to za 3, 2, 1, ideme. OK. A Birdcage je posledná. OK. A vypol som si oblaky, lebo s oblakmi je to veľmi zložité. Jo. Poď. Nie som vo vedení, ale to mi je jedno. Ďalej, poď. Toto je board games. To je veľmi ľahké. Sweets. Skôr donuts, ale dobre. Joj, to ma obaflo, kámo. To ma obaflo. Viem. Áno. Nice, vodový donut. To je. OK, 5/4. Butterflies. No, easy. Easy. A posledná Birdcage, ešte to nikto nedal, kámo. Zatiaľ. Kámo. A nikto to dal, máme už iba 1 minútu. Je, že to budeme chillovať ešte ďalej. Sorry pre fanúšikov Messiho. OK, druhé miesto mi stačí. To je dobre, ja som hovoril, že som sa fakt veľmi polepšil
100 dropru a dáme si poslednú hru. A dajte ten like a odber. Máte na to minútu 29, 27. Dajte ho, prosím. Tak a my sa uvidíme, keď sa začne ďalšia hra. Čus. Space. UFO. Faktory nechceme. Sandworm. A prosím, a tam je Sandworm. Áno! Sandworm je tam a teraz ideme mikroskop. Sme v mikroskopu. Prečo je tu záchod? Haló? To není mikroskop, ale to je nejaký záchod. Joj! Joj. Dobre. Kam to je záchod reálne? To není mikroskop. Inečku, toto je ľahké. Nice. Nice. UFO. To som vojtoval bez problémov, ale Space tu nebolo. Takže trošičku čudné, lebo Space je veľmi ľahký. Aj toto je ľahké. A Sandworm je posledná mapa. OK. To som mal prvé video veľký problém, ale teraz mi to ide, kámo. Som druhý zase. Nice. Nezabudnite dať like a odber a my sa vidíme u ďalšieho videa. Čus, prosím, dajte fakt ten like a odber a dáme 100 odberateľov. Čus!